Nitrianske univerzity UKF a SPU si zmerali sily vo futbalovom zápase o putovný pohár rektorov univerzít. Úvodné góly padli v prospech SPU, ktorá sa dostala do trojgólového vedenia. Hráči UKF sa nenechali zahambiť a postupne vyrovnali na remízový stav 3-3. Keďže po predĺžení nepadol víťazný gól, nasledovali jedenásky. Na futbalovom stretnutí sme zastihli aj rektora UKF Libora Vozára, ktorý jednoznačne fandil svojim. No ja si myslím, že je to fajn, že dokázali sme doteraz vyrovnať. Ako lopta je gulatá, takže raz sa zagula na jednu stranu, na druhú stranu a uvidíme, ako dopadnú jedenástky. Ja som presvedčený, že naši vyhrajú. Študenti podporovali svoju univerzitu v priateľskom duchu. Fanúšikovia UKF sa tešili z vyrovnaného stavu. No keďže je konečne vyrovnané 3-3, jo, pre UKF, tak zatiaľ som veľmi spokojná s tým futbalom. Jedenástky publikum horlivo povzbudzovalo tlieskaním. Zápas sa nakoniec skončil 4-3 pre SPU. Podobný priebeh zápasu nastal aj minulý rok. Takisto, tiež podobný priebeh bol, tiež sme viedli 3-0 a nakoniec bolo opäť 3-3 a potom tiež to bolo také prelinavé a nakoniec sme vyhrali tam v rianom hracom čase 6-4 a dneska sa to opäť podarilo. Z futbalového zápasu UKF proti SPU Petra Kováčová.